Ještě to je? Ještě to je? Dobře, víš, na OG si to viděl. Pane po posilke, jdeme ještě teraz do nákupného centra jedného, kde si dáme obed a jdeme na jeden filmík. Teda. Ne, ticho. Taký hezký dortík tam. Karamel, red velvet. A on si objedná co? Špíc. Slovenský k***. To není moc slovenský. No, geni. Zlát. Petra, vstávám 4.30 a idem behať a idem boxovať stromy a všetko. Čekáte opasek? Čekám opasek, no. Jaká váha? 55 kilo. Pod 70 nejdem zlato. Prvý zápas v Somálsku. Šampión Južnej Afriky. Budu ho volať. White Gorilla. Máme krásne ráno v Poprade. Nestala som si 4.30, ale 7.30. Dal som si ešte také predsavzatie do konca roka. Vám to stihnem. A ak by som sa chcel naučiť muscle up. Aktuálne dám takých 7 zhybov. Z toho bez nejakého expanderu alebo tak. Čo je dosť na nechabe. Mne to pozná, že som nič nerobil. Aj na čase už niečo s tým robiť. Moja slavná polhodinka je za mnou. Je 8.15, takže ideme sa presunúť ďalej. Ideme sa presunúť do ďalšieho hotela, kde budeme až do piatku. A výhľad na celé Tatry. Nádhera. To je výhľad. Tu je čo? Aha. Tu je vchod. Tak balkónik nič. Nevadí. Idem v Tatrách. Dva. Hrajeme po 9 rokoch na snowboard a Arabe ideme po 9 rokoch na lyže. Takže som zvedavý, čo z toho bude. Dali sme to. Teraz som zvedavý. Deň tretí. Máme po masážke. Bola super. Uvoľnený až tak. Ešte chvíľu pobudneme a ideme naspäť. Dobré ránko. Tatry. Deň 4. Dnešný deň je už, dá sa povedať, posledný v Tatrách. Už zajtra len nám končí vlastne ubytovanie a ideme do Košic. A dnešný deň je špeciálny, keďže máme výročie s priateľkou, takže si robíme pekný deň. Dnes nás čaká taká ľahká túra, ale nejaká tá večera. Samozrejme nejaký ten kľud si dáme. Takže vidíme sa na plese.
it's that time. Things just ain't the same for young Jermaine, still underrated but far from underpaid. And though some problems did fade, the hunger stayed. These stomach rumbles could humble thunder. I'm still fueled by the ones that slumbered, to stand out amongst the one-hit wonders. So when the dust settles and the sun is under the horizon, y'all should run the numbers. Who the fuck want what with me? Heart is out and I say that reluctantly, cause it should go without saying, but y'all playing dumb. Far as these rappers go, I'm not fearing none. Cold flow is cold in any genre with many combinations. Shoot like that boy sponsored by Under Armour. Reach you a Ghana, arms crossed and coughing like you was from Wakanda. God's favorite. Nebeží sa mi veľmi ideálne, keďže je tu všade ľad. Môžete vidieť, všetko je to vlastne ľad. Idem sa také pomaličke ten pičko, nejdem. Idem nejaké hroty, takže mi to akurát vyhovuje, hej. Dám si také dekolečka, aspoň ešte, keďže toto bolo také, že skôr také na rozcvičku, takže som asi viacej šteloval kameru, jak behal a cvičil. Rozdelil som si to na také tri časti, to pleso. Na jednom robím zhyby, na druhom robím brúšaky a na tretím robím kliky. Neviem ako vy, ale keď ja robím tieto cviky do maximálneho vyčerpania, tak potom vlastne cítim po celom cvičení taký pocit, ako by ma niekto objímal, hej, na hrudi, na bruchu, na chrbte, alebo keby sa niekto s vami mojkal. Ísť na túru. Kam jdeme, Kiko? Na skok. Moc. Vodopád skoky před námi. V daleké dáli. Mám čapičku jak roz. Oh, say no more! Padol mi z vrecka Tatraty tak, že sa kotúľa dola svahom, takže sme ho museli zachraňovať. V poriadku? Kde si? Z tej túry sme boli totálne zničení a na to, že som hovoril, že si dáme oddych, tak to vôbec nebol oddych. Máme po túre a po túre sa treba odmeniť. Keď nevyšiel vodopadík, tak fajn, aby langoši vyjde aspoň. Na záver dňa už nasledovala veľmi dobrá večera a ešte krajší večer pod hviezdami. Ja verím, že ste videjko užili a tešte sa na ďalšie.